Vo FISA Cars dnes tu pre vás máme ďalšie krásne vozidlo. Je to táto Audi Q4 e-tron Sportback 40. Toto konkrétne je verzia silnejšia s 82 kWh batériou vo výkone 150 kW. Vozidlo bolo vyrobené koncom roku 2022. Momentálne má najazdené 91 000 km. Je to v tomto krásnom čiernom prevedení spoločne s S-Line paketom, ktorý môžeme vidieť aj v interiéri. Sú to tieto krásne sedačky S-Line, koženo-textilné, športový volant. Čo sa týka výbavy, vozidlo má nezávislé kúrenie, adaptívny tempomat, head-up display, adaptívny podvozok. Taktiež máme množstvo jazdných asistentov, ako napríklad asistent udržiavania v pruhoch, rozpoznávanie únavy vodiča, rozpoznanie značiek a ďalšie. Vozidlo má manuálne sedačky, taktiež má elektricky ovládaný kufor. V kufri môžeme samozrejme vidieť povinnú výbavu, trojuholník, lekárničku a aj pôvodné nabíjacie káble. Čo sa týka miesta vzadu, vozidlo je celkom priestranné. Zmestia sa tam normálne 4 dospelí ľudia. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome FISA Cars. Cenovka je tam 29 700 € s možnosťou odpočtu DPH. Taktiež vám vieme vybaviť aj poistenie a financovanie tohto vozidla. Tešíme sa na vašu návštevu.